Svit má vo svojom kádre aj hráča, ktorý strelil gól Barcelóne. Áno, počujete dobre. V roku 2003 remizoval Púchov v pohári UEFA so slávnou Barcelónou 1-1. Práve hráč Svitu Milan Jambor sa postaral o historický úspech tohto klubu. Dnes už rozdáva presné prihrávky hráčom Svitu. V Barcelóne Milan Jambor dáva góly a dneska dal Miňo, nedal. Miňo, nesprchuj sa. No, hýbaj, tu sú borci z inej ligy. A pozdravujte Lacka Molnára, to je môj človek. Miňo, poď tu. Nie, on tam s Pujolom telefonuje. Proti Barcelóne dávaš góly a proti klub tam vedie. Nie, tak dneska ma spoluhráči zastúpili. Ja tam mám dôležitejších zápasov, ktoré dali chalani. Hralo sa inak ako proti Barcelóne? Tak, samozrejme je to iná súťaž amatérska. Hlavne iné kamery vás snímali. Ale zas oslavujeme tu profesionálne, jak vidno.